Skupina medzinárodných zločincov ukradne super tajný čip. 10 miliónov dolárov za mikročip. Ale ten... Schovajte to do autíčka. Zmení svoje miesto. Letíme do Chicaga. Sú rozhodnutí získať ho späť. Je tu 14 dom. Za každú cenu. To autíčko je v jednom z nich. Jediný, kto im v tom môže zabrániť, je Alex. Sám doma 3. V sobotu o 20:30 na PLUSke.